Máte laktózovú intoleranciu alebo laktózovú perezistenciu? A aký typ mlieka vlastne pijeme? Povedzme si, čo znamená laktózová intolerancia. To, že vaše telo má problém s travením laktózy, mliečneho cukru. To môže viesť k traviacim problémom, ako sú nafúkovanie a bolesti brucha, a to najmä po konzumácii mlieka typu A1. Mlieko A1 obsahuje A1 beta-kazeín, silne prevažuje u kráv u nás v strednej Európe a môže byť ťažšie stráviteľné pre niektorých ľudí. Naopak, A2 mlieko, obsahujúce odlišný typ beta-kazeínu, môže byť lepšou voľbou pre ľudí s laktózovou intoleranciou alebo citlivosťou na mlieko. A2 mlieko produkujú okrem niektorých druhov kráv aj ovce a kozy, ale aj my ľudia. A čo laktózová perezistencia? Tá znamená, že vďaka genetickej mutácii môžeme tráviť laktózu aj v dospelosti, čo je častejšie u ľudí práve zo Severnej Európy. Celosvetovo je laktózovo intolerantných viac než 70% ľudí. Na Slovensku má laktózovú intoleranciu každý piaty človek. Bez ohľadu na to, či ste intolerantní alebo perzistentní, je dôležité si odsledovať, či vôbec, a ak, tak ktoré mlieko vám vyhovuje. A laktóza je totiž len jedna zo zložiek mlieka, ktoré nám môžu spôsobovať problémy. Ak chcete vedieť viac o zdravom stravovaní a rôznych mýtoch, sledujte nás na Facebooku alebo Instagrame.